Fico, leader of the Smer SD party, is serving his third term as Slovakia's prime minister, since first taking office at the beginning of the new millennium. He originally gained support through nationalistic rhetoric, strong welfare policies, and a tough stance on immigration. But returning to power in 2023, his recent mandate has been marked by a pro-Russian stance, halting military aid to Ukraine, opposing EU sanctions on Russia, and undermining pro-Western voices in Slovakia. Já bych se vás rád zeptal, proč jste dneska přišli na demonstraci tady v Bratislavě? V prvom rade preto, aby Slovensko ostalo v Európe a význam Slovenska vidím zásadne na západ od Slovenska, nie na východ od Slovenska. Prišiel som sem kvôli tomu, že nesúhlasím s vládou súčasnou a s tými krokmi, ktoré robí. A vôbec sa mi nepáči, na ktorý smer ide. Chceme pokoj, chceme slobodnú Európu, slobodné Slovensko. A malo by sa to zlepšiť aj čo sa týka prezidenta, aj premiéra. Myslím si, že sa riešia absolútne nepodstatné veci, ako by sa mali riešiť na Slovensku.